Dymko. Dubovský v obrovské šanci. Dubovský. A je to 2-2. Petr Dubovský. Keď sa vysloví meno Petr Dubovský nielen skalným športovým fanúšikom, ale aj mnohým divákom, sa vybaví tvár skromného modrookého chlapca, pre ktorého bol futbal celoživotnou vášňou. Tesne po nežnej revolúcii sa stal kráľom našich štadiónov a jeho pamätná ľavačka bola dlho postrachom brankárov. Bobo, ako ho prezývali kamaráti a kolegovia, dával gól za gólom a svojmu domovskému Slovanu pomohol v roku 1992 k zisku titulu majstra Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Zbieral futbalové ocenenia, bol slávny a uznávaný. A práve Petrovi sa ako prvému Slovákovi splnil sen každého futbalistu. Stal sa hráčom španielského klubu Real Madrid. Si myslím, že doslovne, že budem žrať trávu, aby som niečo ukázal. Nebol taký individualista, aj keď bol výrazná osobnosť, ale stále ten kolektív bol pre neho to najdôležitejšie. Nie je tak ráno, zrodil sa rytier. Tenis hrával tiež a týždeň pred súťažou tenisovou prišiel domov a povedal mami, ja nebudem hrať tenis, ja pôjdem hrať radšej futbal. Chodili sme vybehnúť schody na mostík. Takže to si spomínam, že ešte najviac sme si pridávali a to sme skúmali, ako nám tvrdnú stehna. Ako mi nahral na ten tretí gól, no to je geniálny hráč. Kozol a trávnik, ako kráľ, celý štadión sa otriasal, tribúna jasala, hviezda góly dávala. Pred zápasom tam u nich sa naháňali na izbe s Vladom. Robili, bláznili sa a jemu sa palec zamotal do plachty. A vyvrtol si ho, ale strašným spôsobom. Na chvíľku mal taký palec. Ale nepovedal nikomu ani poslal. Strašne chcel hrať v tom zápase. Ledva obol kopačku. Išiel hrať a bol najlepší zase na ihrisku. Dubovský padá tak sám. Hojí nechci radši spodzemu a odpolostí. On zastal čas, ešte neodkádaj. Nevidel som nikoho, by tak zničila porážka, ako to bolo v Petrovom prípade. Videl som ho plakať nad prehratými zápasmi, ktoré neboli ani tak dôležité. Videl som ho plakať nad prehrami, ktoré vôbec nemuseli byť. Bol to pekný zápas. Slovan chcel pre 20 000 divákmi veľmi vyhrať a dostihnúť chyb. Loptu v pohybe však v prvom polčase presne netrafil, zakončoval Dubovský. Myšlienkami a nápadmi hýril Krištofy. Góly padali až pod reflektormi. V 55. minúte po Jirkovom rohu hlavičkoval Krištofy. Tento už reprezentant najčastejšie hľadal 18-ročného Dubovského, ktorý v 58. minúte v mužnom súboji s Krbečkom spečatil vstupný výkon Slovana v prvom polčase druhým gólom. Peter Dubovský tragicky zahynul v roku 2000 na dovolenke v Thajsku. Osudnou sa mu stala jeho fotografická vášeň. Pri fotení na morskom útese sa nešťastnou náhodou zrútil a podľahol smrteľným zraneniam. Na počesť jedného z našich najlepších športovcov sa od roku 2000 každoročne odovzdáva cena Petra Dubovského, určená mladým, talentovaným futbalistom.